som si sa zaspomínal, víte, a zmyslel prvej chlapčiska po dedine, než sa rozešli ke galánce, vždycky rádi tak ždárali niekde, něco na potvoru udělat. Tež tak išli po dedine a Francek Šticův povedal, počúvajte chlapci, zešlo by sa tak klobásky si zajesť, nemyslíte? Hned všetci tak si huby šponovali, že sakva, zešlo by sa. Počúvajte, ja vám poradím, ale musíte nepomôcť. A opatrne pěkně, tichúčko vezneme žebrík a jen děda Janás majú akorát v komíne. Kúsek, když jim tam ušvacím, na tém to nepoznajú, na tém nic nesvitá. Opatrně sa tam spustil žebríkem, na vrchu to tak dali tam na ten komín takový počprajcovali to, jak sa říká, aby tam náhodou sa nezešrotoval. A naraz bylo to tak akorát půlnoci, Jak si sa to, víte, uomilo, lebo kerý čert, vesti ten jeden šprúšel povolil a Francek švác tam do komína na to ohniště. Tetka hned byli první hore. Povedajú, starý, stávaj. Máme na hůri zlodejů, čuješ ten škrabot? Strýcovi sa nechcelo stávat, povedajú, jenom sa obracali, víte, tak z jednej strany na druhou, tak sa škobretali, povedajú, co by tam kdo v noci hledal, když já tam vedně nic nemôžu nájít. Tetka ale povedajú, hned ven, čaka vieš tam, co si húklo. Sem to dobre čúva. Im dávali aj kozího síra, víte, tým kolenem, jak sa to tak ždúrá. To znáte, to, pravda. Tak strýca hned vyhrabali z duchen pod vlekačkách, on tak na friško, drapili čakana, tak opatrne sa tahli. Došli do síne, ale opatrne byli. Ptali sa, že je tam niekto. Francek, tam taký strnutý, taký kus klobásky držal v ruce, tak s ní píšťavo, taký stískal od strachu. Ale ešte dobrý, víte, chytrák byl, dobrý nápad měl. Povedá, duša z očistca. Strýca tak trochu povolí, došli zpátky, povedajú, stará, už si tady? Kdo tam byl? Ale co ti, člověče, je ti to jakési divné. Ptal jsem sa do jetáže dušička z očistca. Tetka, že ja, svatý Jozefe, dovčil umrel, ja nevím, včil naposledy, že by snad duša semne, jak sa dostala. No běž sa optatý trúbo stará, co žádá, teda co požaduje. Tak strýc za tým čaganem sa tahli zpátky. Tam tak opatrne nakúkli, povedali, dušičko, a co žádáš? Francek tak tú klobásku prechýtal z jednej ruky do druhej, furt na tém ohništi v tej tmne. Šuškal jenom takým huhňavým hlasem, že otevri dvera, ocíne. Strýc hned teda odriglovali, otevreli, Francek škrrt ven. Strýc sa podívali, povedajú, sákva, v tém očisti musí byť hľata bída, když duše aj na klobásky chodia. A jak to ešte v tém pekle bude?